To je čo? Pero, kolik tam je? 0. Jo, Ačko, prečo? Nemáme. Tichaj, už to nejde. Nevymenil, toto nechcem odtiaľ. Tichaj, dobre, ale ja som zabil. Christian, zober si ju. Novú háči zase. Dúfam, že to fotí. Ja neviem, či to vôbec ide. Viesni, tak to robí? Počkaj. Idú tie pani učiteľky dolu? Povedali ste im niekto, že majú zísť dolu? Nie, ja som vyslala Jakuba. Jakub im nepovedal? Keby sa mi to tak, neviem, čo sa mi... Neviem, či to robí tam čosi, či to... Zadokumentovať všetko. My sme nefotili vôbec. Ani nemám šance pri tom, keď sa učia deti vôbec. Ja som si tam synov sa Antoňa. Betík? Hej. Bratovi ukážem, a to som na brigády, že si tiež tak ukážem, ako som na páse. Ale dobre, naučili sa len tí dvaja, čo sú dolu, chlapci, majú strach. Ale už boli včera dosť vysoko, len aj židli majú strach, no. Tak to tak nenutí nejak, ale... Ako oni sú vlastne. To je na robotu. Presne. A to vy tu robíte toto zimné obdobie vlastne, hej? Hej, no 16. sme prišli, 17. robím, potom mali týždeň vonúček teda noci, ale hneď našte od Štefana sme tu každý deň. Keď teraz sme 4, tak jednu tam vystriedáme 6 týždeň. Áno, áno. Včera som nebol ja, bol som na ten pohreb Akošovi a prečerom som mal voľný. Ja som do Štefaníkov vymenil, on začal, že nám mala minulý týždeň 4. Áno, áno. Už nebude tá hlavná sezóna, tak... Hej. To do tých prázdnin, ako skončam. Dneska prišla Galanta, súkromníci, prídu zase katek do konca, príde a si majú objednáme. Obsadené všetko, no. Ešte aj cez leto vás musia si chodia po tých horách a tak. No, sa chlapci to snažia. Kto sa to tu opaľuje? Zakývaj nám. Čau. Počúvaj ma, koľko... To aj skôr vráti hneď, ako skončili žiačky. Čakajte dolu. Ja vám poviem dolu všetko. Aha. Vidíte? No veď mám síce kameru v ruke, ale... No a čo? Tak si dajte do kašeli. Ale vám dovolila ešte učiteľka? Ešte jednu jazdu. My máme iba druhú teraz. Ja, ty máš druhú, tak počkaj, lebo robím fotky, hej? To robíte fotky či kameru? Hej, hej.